Ornitologický tábor v Párnici priniesol všetkým účastníkom nové zážitky, ale aj zaujímavé poznatky. Tradičný ornitologický tábor sa tento rok konal v Párnici. Tento ornitologický tábor organizuje vlastne ja s kolegom Tomášom Flajsom a v spolupráci s obcou Párnica, obecným úradom a rehabilitačnou stanicou v Zázrivej spolupráci aj teda so BirdLife Slovensko a ornitologickým klubom pri Oravskom múzeu. Tento tábor je určený pre vlastne širokú verejnosť, hlavne pre ľudí, ktorí zaujíma príroda. Je úplne jedno vlastne, aké ročníky, prihlásili sa tu vlastne aj celé rodiny. Prídu tu na ľudia z Česka, možno z Poľska. Tábor značne prispieva k prehlbovaniu poznatkov v rôznych oblastiach výskumu a ochrany ptáctva. Robím to pre tých ľudí, aby sa jednak čosi dozvedeli, aby niečo prešli, aby spoznali túto lokalitu, lebo pre mnohých ľudí táto lokalita úplne neznáma. Program bol pripravený pre skúsených, ale aj začínajúcich ornitológov. Dôležitým atribútom bola vzájomná diskusia o poznatkoch, ale aj utužovanie priateľských vzťahov. Je vlastne zameraný na praktickú ochranu ptáctva na tomto území. A tak budeme tu na nejaké vtáčiky chytať, budú sa robiť nejaké odchyty a pozorovania v teréne. A program je taký, že napríklad zajtra sa budú obnovovať hniezdne steny pre brehule, pretože tie steny vlastne sa zosunuli a zarástlo, čiže tá brehula už teraz momentálne nemá vôbec kde hniezdiť. Taktiež sa vyčistia nejaké ostrovy pre čajkovité vtáky, aby mali aspoň na oddych, nakoľko tu nehniezdia, aspoň na oddych, aby mali nejaké možnosti. No a bude sa každý deň až do nedeľa sa budú robiť odchyty vtáctva. Ornitologický tábor priniesol všetkým účastníkom nové zážitky a zaujímavé poznatky. Na tomto tábore som už tretíkrát, vlastne už tretí rok sem chodievam a chodím sem preto, pretože sa veľmi zaujímam najmä o vtáky. Zaujíma ma tento tábor, pretože sa tu naučím veľa o prírode, ako sa máme k nej chovať, správať. Z Párnice pre televíziu Oravia Monika Huráková.